Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier, jazyku Python, úžasnom prostredí. Code Combat. V tomto videu prejdeme level menom štandardný operačný postup. Použiť ten istý štandardný operačný postup pre všetky typy jednotiek. Ciele, vyhraj hru, nech všetci útočia. Skôr ako sa dáme do písania programu, si pozrieme pomoc a hlavne túto druhú časť. Doteraz sme postupovali nasledovne. Vytvorili sme si nejakého vojaka na zadaných súradniciach a pridali sme ho do premennej, dajme tomu vojak 1. Potom sme si nadefinovali ovládač udalostí, v ktorom táto premenná vojak 1 sa nachádzala. Takže vlastne tento ovládač udalostí fungoval iba pre daného konkrétneho vojaka. No a čo sa stane, ak vytvoríme viacerých vojakov? Troch. Budeme musieť definovať pre každého vojaka jeho vlastný ovládač udalosti, ktorý sa nám bude vlastne opakovať viacej razy v podstate ten istý kód, len tu by bolo vojak 2, vojak 2, no a museli by sme dať aj nejaký iný názov. Bojujú s nepriateľmi 1, 2, 3. No to, toto by nebolo dobré a preto využijeme namiesto toho tvrdého kodovania. Event target. Tvrdé kodovanie znamená, že nebudeme používať konkrétne mená premenných, ale využijeme objekt udalosť a vlastnosť target. A tak zistíme, ku ktorému vojakovi patrí práve vykonávaný ovládač udalosti. Keď voláme ten ovládač udalosti, tak ho môžeme volať s týmto argumentom event a ten, tá udalosť má vlastnosť target, ktorá nám určuje, kto tento ovládač udalosti zavolal. No a si ten cieľ tej udalosti uložíme do nejakej premennej, napríklad do premennej unit. No a potom na tej premennej unit zavoláme tú metódu nájde najbližšieho nepriateľa a postupujeme klasicky. Ak nájdeme nepriateľa, tá jednotka unit zaútočí na nepriateľa. No a teraz ten istý ovládač udalosti funguje pre hocikoho. Pre vojakov a aj pre prežúvavcov. Samozrejme, pre každého je ten nepriateľ niekto iný. Pre našich vojakov sú nepriateľmi prežúvavci, ogrovia a pre ogrov sú nepriatelia ľudia. Takže našťastie tu už máme pridaný cieľ hry. V minulom leveli som na to zabudol a potom sme museli viackrát upravovať hru. Tu vytvoríme troch vojakov, ktorých priradíme do troch rôznych premenných. Vytvoríme aj troch prežúvavcov, ktorých tiež priradíme do troch rôznych premenných. No a pôvodne sa táto funkcia používala iba pre útok prežúvavca 1 na ľudí. Táto funkcia, čo tu vidíme. Lebo tu vidíme, že prežúvavec 1 si hľadá nepriateľa. Takže ešte to musíme tak pomeniť, aby to fungovalo pre hocikoho, na ktorom objekte hry sa táto udalosť vystrelí. Vytvoríme premennú unit a priradíme do nej cieľ udalosti. No a teraz nebude hľadať nepriateľa ten prežúvavec 1, ale ten
objekt Rita, bojová jednotka, ktorá tento hľadač udalosti zavolá. Ak to bude prežúvavec, tak bude útočiť na ľudí. Ak tento hľadač udalosti zavolá vojak, bude útočiť na ogrov. Takže ak je nepriateľ, unit zaútoč na nepriateľa. A tieto riadky priraďujú ohľadač udalosti naraz pre každého prežúvavca, pre týchto troch prežúvavcov, a tento riadok priraďuje ohľadač udalosti pre udalosť spawn pre každého vojaka. Pre vojaka 1, 2, 3. Môžeme to otestovať. Končím túto lekciu, kde sme opäť pracovali s ohľadačom udalosti, ktorý funguje pre viacej bojovníkov súčasne. Či sú to ogrovia, či sú to ľudia.